ti facciamo. Allora, super tu hai fatto. Aspetta che strano è zombie call. Ty vole. Sranda toto. Strike. Ukrajeme zombikov, ničíme požiar, hasíme požiar, strieľame zombikov. Ale ak by to bolo možné, rád by som si teraz ten prameň vody z tej zbrane striekol na seba, keďže je vonku tak horúco a je leto. Práve sme na pohrebišti a likvidujeme tu niečo, čo lieta. Máme ešte 8 žetónov, teda ja, neviem ako kolega. No a takto tu striekame. Ešte máme 5 žetónov obaja. No a chceme to dohrať. Posledná misia. A takto sa nám zatiaľ darí, vidíte. Všetko toto ničíme. Proste super. No. Práve som zabral tento špeciálny Boro 3. Ale prejdeme to, neboj sa. Musí byť vlog ešte. A no, končím 15 sekúnd. Takže sme úspešne celú hru prešli. Konec 3. Zombie Outbreaker Watershoty. A obolom nám ostali 3 žetóny. Juchy. Obaj máme po 3. Ešte to meno som si nedal. To čo? Čo ako vyzerá? To ty musíš trafiť, vieš. Super. Takže tento automat som dneska skúšal. Ani som nenaštartoval. Keď to zostrihám, vám ukážem to video.